Vítam vás pri sledovaní tohto videa. Dnes sa chcem zamerať na finančnú analýzu. Finančná analýza je veľmi vhodná, aby ste zistili, či vaše produkty, ktoré sú už staršie, niekoľko rokov, stále spĺňajú to, čo ste si poistili. Môže sa totiž to stať, že ak ste si poistili dom pred 10 rokmi, poistná suma nepokrie dnešné náklady pri poistnej udalosti. To znamená, že ak by dom vyhorel a vy ste poistení na sumu 50 000, dnes už potrebujete 100, možno 150 000, aby ste si kúpili nový byt alebo ho dali opraviť. A presne na to slúži finančná analýza. Poskytnem vám ju, ak budete mať záujem, a je to zadarmo. Prejdeme si vaše produkty a zistíme, či stále spĺňajú to, čo ste si predstavovali, že spĺňať majú. Pretože vhodný produkt je vtedy, keď pokrie poistnú udalosť vo výške, ktorá je potrebná. Inak sú to vyhodené peniaze. A nám nejde o to, aby ste vyhadzovali peniaze za niečo, čo vám neprospieva. Môžeme to nastaviť lepšie, tak, aby ste neboli sklamaní, aby to, čo si platíte, naozaj splnilo to, čo očakávate. Je iba na vás, ako sa rozhodnete. Som tu pre vás a ak máte záujem o takúto finančnú analýzu, nájdete na mňa kontakt nad videom, pod videom, neviem presne kam ho teraz dám, ale určite ho niekde nájdete. Som tu pre vás. Majte krásny deň.